Katolícka univerzita v spolupráci s Univerzitným pastoračným centrom pripravila pre prvákov privítací koncert, kde vystúpi kapela SP. Študenti v aule Jána Pavla II. S napätím očakávali vystúpenie kapely, ktorá navštívila Katolícku univerzitu už po tretí krát. Ten program alebo to vystúpenie, ktoré robíme, nie je teda len koncertom, ale že je to naozaj miesto modlitby. A preto nie je celkom atmosféra vypovedá vždy o všetkom, čo môžeme vidieť. Čiže bolo to veľmi dobrý čas pre nás, ale hlavne je otázka to, čo sa dialo, tak možno v duchu. A to myslím, že ľudia, že bolo vidieť, že ľudia sa modlia a zamýšľajú, a to je pre nás kľúčové. Kapela vznikla v roku 2003 ako chválový tím spoločenstva SP a počas tej doby už niekoľkokrát zmenili obsadenie členov. Tam je to 5 chlapcov a ešte stále je v kapele jedno dievča, ktorá ale momentálne je na materskej, to je moja manželka, ktorá hrá na husliach. A okrem toho sú tam 5 chalani, Maťo hrá na bicích, Ivo na klávesoch, David na gitare, elektrickej gitare, Dano na bas gitare a ja na akustickej gitare a spievam. Na konte majú už 4 štúdiové albumy a nové CD sa chystajú nahrávať v apríli budúceho roka. Kapela SP má na svojom konte odohraných veľké množstvo koncertov nielen na Slovensku, ale i v zahraničí. Pre Katolícku univerzitu Dominika Smoleňová.